Športový klub futbalu Sereď sa rozhodol pre šľachetný skutok – zriadenie chránenej dielne. ŠKF Sereď vytvorí dve pracovné miesta pre osoby so zdravotným postihnutím – maséra a skladníka. Čo ich motivovalo? Samozrejme, chceme dať takýmto ľuďom príležitosť, aby sa uplatnili v živote, aby nemuseli si sedieť len doma a poberať invalidný dôchodok. Tešíme sa, že sme to mohli urobiť a predsa treba sa ľudí, netreba zatracovať, treba im dať šancu na normálny plnohodnotný život. Chránená dielňa má byť zriadená v dvoch miestnostiach nachádzajúcich sa v hlavnej tribúne. Aby klub mohol na tento projekt požiadať o štátnu finančnú podporu, muselo pomôcť aj mesto. Podmienkou pre priznanie je podľa štátneho orgánu mať priestory priamom prenájme od vlastníka. Teda od mesta Sereď. Avšak futbalový klub dostal štadión do užívania od spoločnosti Správa majetku Sereď, ktorá si ho prenajímala od mesta. Zastupiteľstvo teda muselo schváliť zmenu. Priestory plánovanej chránenej dielne Sereď prenajme priamo športovému klubu futbalu, vďaka čomu sa celý projekt bude môcť zrealizovať. Gabriela Halánová, Televízia Krea.